Výzva prezidentovi Ruskej federácie Vladimírovi Vladimirovičovi Putinovi. Vážený pán prezident, ozbrojené síly Ruskej federácie v týchto dňoch obsadili polostrov Krym, územie patriace suverénnemu štátu Ukrajina. To znamená, že podľa charty OSN v článku 2, ktorý hovorí, všetci členovia Organizácie spojených národov sa vystríhajú vo svojich medzinárodných stykoch hrozby silou alebo použitia sily proti územnej celistvosti alebo politickej nezávislosti každého štátu, sa Ruská federácia dopustila porušenia medzinárodného práva, narušila suverenitu štátu Ukrajina a ohrozuje tým medzinárodný mier a bezpečnosť. Navyše, Ruská federácia tým porušuje budapešťanské memorandum týkajúce sa štátu Ukrajiny z roku 1994, v ktorom sa zaviazala, že bude spoločne so Spojenými štátmi a Spojeným kráľovstvom dbať na dodržiavanie územnej celistvosti a politickej nezávislosti Ukrajiny výmenou za vzdanie sa jadrových zbraní. Ukrajina svoje slovo dodržala, Ruská federácia nie. Preto vás, vážený pán prezident, chcem vyzvať, aby ste dali rozkaz na stiahnutie vojsk Ruskej federácie z územia Ukrajiny, okrem zmluvne dohodnutých oblastí, ako je Sevastopolská základňa. Protestovali ste aj proti okupácii Iraku napríklad? Nie, neprotestoval som, nie. Prečo? Protestujem dnes proti okupácii slobodnej krajiny, ktorá je našim najväčším susedom. Pretože si pamätám, aj keď som bol malé dieťa, aký dopad mali udalosti v 68. roku na nás a ako som vyrastal v krajine, ktorá bola neslobodná. A je teraz Irak slobodný, slobodná krajina dnes? Alebo je v poriadku, čo sa tam deje dnes? Iraku alebo Ukrajine? Iraku. No, Irak je určite slobodnejší než pred niekoľkými desaťročiami, ale to, čo sa dnes deje na Ukrajine, tak preto sme tu. Ja si myslím, že je dôležité, aby každá krajina si mohla zvoliť svojich zástupcov, aby si mohla určiť smer, ktorým chce ísť. A bohužiaľ, takýmito aktami násilia ľudia si nebudú môcť sa nebudú môcť slobodne prejaviť. Takže okrem iného je to samozrejme to, čo sa deje na Kryme, prejav nielen porušenia medzinárodného práva, ale najmä narušenie územnej celistvosti Ukrajiny. A to je niečo, čo musíme všetci odsúdiť. A kto predstavuje legitímnu vládu na Ukrajine dnes? Legitímna vláda je tá, ktorá má momentálne mandát. Prezident od parlamentu už nie je legitímny. Ale veď samozrejme, že nie. Veď ľudia si volili parlament. Parlament odvolal prezidenta, takže a zvolil novú dočasnú vládu. Tá legitimita je nespochybniteľná, ale samozrejme pre ďalší vývoj Ukrajiny je veľmi dôležité, aby boli čo najskôr legitímne voľby, pretože tá situácia nie je dobrá, tá situácia vieme, že je len a len dočasná. Čo si myslíte, že čo mal urobiť Janukovič, keď tam nastali tie nasilné protesty na Ukrajine? Ako mal zasiahnuť proti protestujúcim? No, ja som na Majdane bol. A ak sa šírili aj v niektorých médiách informácie, že Majdan ovládajú extrémisti, ktorí útočia na policajtov bez príčiny, čo sú nacionalisti, tak moja skúsenosť je ale osobná, že to bola lož. Samozrejme, že keď máte veľké davy, tak tam môžu byť extrémisti, ale hlavný prúd na Majdane boli slobodní Ukrajinci, ktorí chceli to, aby rešpektoval prezident Janukovič ich vôľu a svoj záväzok o podpise asociačnej dohody s Európskou úniou. Keby u nás začali protestujúci hádzať molotové koktejly na policajtov, ako by sa zachovala policia? No, ešte raz vám hovorím, že ja som na Majdane bol, vy ste tam asi nebol. A tie zábery, ktoré sa šírili, to bolo? Ja mám z toho osobnú skúsenosť, takže čak ale ja odpovedám, tak ma necháte odpovedať. Ja som tam bol, nehovorím o záberoch z rôznych portálov, ale z mojej osobnej skúsenosti. A moja osobná skúsenosť je, že tam boli pokojní ľudia, to bol hlavný prúd Majdanu, ktorí chceli slobodnú Ukrajinu a nechceli, po nich rozhodovali veľmocenské záujmy. A to je všetko. A ubezpečujem vás, že snajpery zo striech, ktorí na ľudí strieľali z tých striech na Majdane, neboli organizovaní demonstranti. Boli ste protestovať aj proti okupácii Iraku v Afganistanu? Viete čo, nemám celkom pocit, že moc, ktorá bráni dievčatám naučiť sa čítať a písať,
a ktorá ich kameňuje, je presne to, čo by som mal zbrániť. Nepôjdem takúto moc zbrániť nikdy. Tak ako sa nedomnievam proste, že Saddam Hussein bol človek, ktorý by stál za obranu a za protesty, pretože vtedy, keď demokratický svet hľadal silou, mocou dôvody, prečo máme zaútočiť na Irak, tak ja som povedal, jediný dôvod, ktorý ja vidím, ani som netušil, že sa naplní, je to, že chcem vidieť Saddama Husseina v slučke. A bolo, to sa stalo. Bolo to v súlade s medzinárodným právom? Viete čo, medzinárodné právo, ktoré garantuje bezpečnostná rada, v ktorej je režim, ktorý posiela na študenta s igelitkou tank a prejde ho, ktorý vysekáva na orgány ľudí v Lágroch Laokaj, a tento režim má právo veta, tak taká bezpečnostná rada je hodná ešte menej ako Mníchovská konferencia. A nevidíte teda dôvod na to, prečo Rusi poslali tých vojakov na Krym? Nevidím nejaký dôvod, pretože nepochybne sa tam nikomu vlas na hlave neskrivil, presne tak, ako sa nekrivili vlasy na hlave sudeckým Nemcom v Československej republike. A mnohí z nich potom, keď tam Hitler prišiel a nestihli utiec, napríklad socdemáci, tak šli do lágrov. V živote nemali takú demokraciu, ako zažili v republike potom, keď prišiel Hitler s Henleinom a s K.H. Frankom. Takže nevidel som dôvod, prečo bolo treba prísť na Krym. To, že si Krym, ktorý je nepochybne osídlený významnou časťou ruského obyvateľstva, praje autonómne rozhodovať o mnohých veciach, by som bol ochotný akceptovať, samozrejme. Ale vpáliť tam najprv s vojskom bez výsostných označení je čistá trapnosť. Putin sa vyjadruje o tom, že sú tam fašisti na Ukrajine, ktorí sa dostali aj do vlády. Neviem, akí fašisti sú vo vláde Ukrajiny. Tí fašisti prijali termín volieb. Na Ukrajine voľby prebehnú. Tvrdiť, že tam boli u moci fašisti, mi absolútne pripomína vyhlásenia TASu v čase júla 68, že Československo je plné agentov CIA, skrytých zbraní Bundeswehru, a preto bude treba ich zachrániť. Zmanipulovaný a CIA agentmi prelezený národ pred kontrarevolúciou. Všetko sa opakuje, lži sa opakujú, dôvody sa opakujú, klamstvo ako pracovný prostriedok sa opakuje. Takže reči o tom, že tie panie a tie dievčatá a tí chlapci boli dominantne fašisti na Majdane, je sprostosť. To je tak, ani keby som prehlásil, že tí, ktorí chodia k Tisovmu hrobu a hajlujú vo Valhale, sme my všetci, aj vy a ja. Ja toto odmietam, i keď by niekto presne s rovnakou mierou férovosti mohol toto o Slovákoch povedať, že sme národ kotlebovcov a valhalistov. Sláva Ukrajine! Boli ste protestovať aj proti okupácii Iraku? Proti okupácii Iraku? Či ste boli? Nie, nebol som protestovať. Prečo? No pretože vidím rozdiel medzi tými dvoma situáciami. V čom? V tom, čo robil iracký režim svojim občanom, a v tom, ako sa ukrajinský, nová ukrajinská vláda správa voči svojim občanom, to je absolútne neporovnateľná situácia. A koľko malo obetí okupácia Iraku a koľko malo obetí okupácia Krymu? A koľko mal obetí režim Saddama Husseina a koľko mal obetí súčasná ukrajinská vláda? Ak cez hranicu prešli z susednej ruskej oblasti Rusi, občania Ruska, a vyvesili tam vlajku a provokujú tých ľudí. Je to normálne podľa vás? A prečo vyjala vlajka? Ako máma dala vlajka Ruskej sírskych teroristov na Ukrajine. Hovorím, ja to nejsem proste. Prosím, na záberoch, na fotkách. Nevidela som, nemôžem vám povedať. Možno ste malo tých fotiek videli. A prečo postrelali tých policajtov, čo im nechceli odovzdať zbrane? A kto ich postrelal? Kde ich postrelal? Prosím? Kto ich postrelal tých policajtov? No to ja neviem. Ha? To ja neviem. Tak aj my neviem. Kde chceme zistiť, kto postrelal policajtov? Jeden snajper, čo bol ako na strechy, strelal aj v Majdan a strelal aj v Berkut. No. Tak kto ich postrelal? No.
Dobrý deň. Moje meno je Radovan Neugal a máme tu takú výzvu a v mene mojom a týchto ľudí by sme vám chceli oficiálne predať. Ďakujem. Odom tam to. Ďakujem. Dovidíme. Haňba! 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 Ďalšie oblasti, ktoré sa pripájajú k Rusom, tie pod rozdiel strany. Si hovoril o tom, že treba byť principiálny v dodržiavaní medzinárodného práva. Dá sa ešte dneska spoliehať na medzinárodné právo? Otázka nie je, či sa dá na to spoliehať. Samozrejme, veľmoci nám nieraz dokázali, že si z medzinárodného práva robia zdra papiera, ale presne ako som povedal, že medzinárodné právo je zbraň slabých. To je naša jediná... My nemáme silnejšiu záruku vlastnej nezávislosti a bezpečnosti, ako je medzinárodné právo, a chceme v budúcnosti niečím argumentovať a uspieť na medzinárodnej scéne, pretože tu ide aj v tomto prípade. Tá situácia je taká vyhrotená a nebezpečná, že naozaj musíme predvídať, čo sa môže stať, a nie len zo strany Ruska, zo strany kohokoľvek. Teraz ja to zvlášť hovorím, pretože nie som naivný a viem, že sú tu ľudia, ktorí hlasno tlieskali invázii do Iraku, hlasno tlieskali bombardovaniu Jugoslávie, ale takisto Robert Fico, ktorý veľmi hlučne odsudzoval vojnu v Iraku, ako dnes hovorí, že treba chápať ruské záujmy, no tak v tomto prípade ja hovorím, že ja chápem ruské záujmy, chápem aj to, že tá hysterická antiruská nálada vyhrotila tú situáciu tak, že Rusom prestalo byť, prestalo im záležať na tom, čo si myslí Západ, ale to neznamená, v tomto momente oni prekročili tú líniu, keď z hľadiska akýchkoľvek medzinárodnoprávnych dokumentov jednoducho urobili niečo, čo sa považuje z hľadiska medzinárodného práva stále za agresiu. O tom to hovorím, o ničom inom. O tom, aký je režim na Ukrajine. O tom, aká je situácia na Kryme a komu vlastne patrí Krym. O tom tu nie je reč. Ide tu o dodržiavanie nejakých pravidiel, ktoré musia platiť pre každého, a myslím si, že Slovensko by malo byť konečne v týchto veciach principiálne. Bohužiaľ, ešte žiadna politická garnitúra tú principiálnosť neukázala. Ako sa medzinárodné právo vzťahuje na situáciu, ako bola na Ukrajine, vlastne takú revolučnú situáciu, kedy ulica zhodí legitímnu vládu, nastolí vlastnú, a potom aj podľa vyjadrení akože Rusov začali hneď porušovať nejaké dohody, ktoré podpísali aj s Janukovičom. Putin sa vyjadruje o tom, že sú tam akože fašisti, idú chrániť vlastných občanov. Ako sa na toto pozeraš? Fašisti sú všade, treba povedať. A ak sa niečo obávam, tak je to práve to, že situácia na Ukrajine môže byť predobraz toho, čo sa môže diať aj na Slovensku a v celej Európe, ak politici neprestanú robiť svoje partokratické hry s oligarchami a nezačnú riešiť záujmy ľudí. Lebo to je presne situácia, kedy sa z obyčajných ľudí stávajú extrémisti. Tam neboli to jadro, tam bolo veľmi málo pôvodných fašistov, ale to, čo zradikalizovalo tú situáciu, bolo práve to, že Janukovič, to nie je predsa žiaden hrdina ani lavice, ale ani žiadneho odporu. To je obyčajný oligarcha, ktorý vykradol západnú Ukrajinu miliardu dolárov, zbedačil, priviedol tú krajinu na pokraj bankrotu, a tí ľudia tam mali pocit, že sa pod tým človekom nedá žiť. On zbabral tú politiku, čiže tú zodpovednosť nemôžeme klásť len na to, že tam nejakí chuligáni začali a že tam začali vyvádzať fašisti. Samozrejme, to je nepríjemné, ale pre nás, čo z toho vyplýva, to základné memento pre Slovensko a Európu, že musíme konečne začať makať a robiť pre ľudí tak, aby k takejto situácii nedošlo.